Požičali sme Makovi, Tonimu a Katke na akciu korčule a budeme im držať palce, aby mi to vyšlo. To pódium sa zvážuje takto smerom dozadu, zhruba v nejakom 3-stupňovom uhle, takto. Takže máme čo robiť, aby nás to neťahalo dozadu. Treba zabrať v stehnách. A na tom slnku, keď dobre vypeká, tak akože... Martin, moderátor, si ide vyskúšať kolečkové korčule, že či to na nich zvládne aspoň trošku. Vôbec to není taká sranda, jak to vyzerá, však ja som inlinista, viem korčulovať na zimných korčuliach, ale toto je proste úplne iný level. A tam v tej zelenej budove, hneď po tomto našom čísle, zhruba od 11:30, začína roller disco. My vás tam všetkých srdečne pozývame. Máme pripravené pre vás korčule, aj chrániče, aj pre rodičov, aj pre deti. Deti od 6 rokov. Prídite, my sme tam, naučíme vás, čo sa dá, zajazdíme si, bude tam hudba, bude dobrá atmosféra. Po úspešnom zahájení dnešného Trifestu sme sa presunuli sem do športovej haly a tuto jednoducho odsýpa. Odsýpa to tu proste, korčulujú rodičia, korčulujú deti. Je pravda, že na budúce musíme priniesť viacej detských čísel, ale tak zistili sme, ako to je a v Dubnici to vypálilo. Na výbornú.